Prišiel som sa rozlúčiť, ako som slúbil. Už si zistil, kto si? Žiadny boh. Kúpec, kresťan. Preto vieš toľko rečí, aj tú našu. Vlad. Volám sa Samo. Smiešné meno. Odchádzam. Bohdanovi som nechal 7 otrokov. Keby bolo najhoršie, predajte ich, majú cenu 30 hrivien. Predať ich? Ja viem, Bohdanovi sa obchody s otrokmi priečia. Ale taký je svet. Raz na to prídete sami. Čo je? Si iný. Zmenil si sa. Musím odísť. Čaká ma žena a deti. A obchody. S ľuďmi. Aj s ľuďmi. Čo? Ale nič. Máš pravdu. Tak šťastnú cestu. Belo. Potrebujem, aby si zašiel za ľadom a priniesol mi niečo, čo ma sfúrnal. A taktiež lepku jedného závaru, ktorú som zabil hore na lúke. Prečo? Idem za Radúzom zariadiť, aby vám dal navždy pokoj. Dobre, pôjdem. Počkaj. Mal som ti to dať už dávno. Je tvoja. Ďakujem. Za všetko.